Takže ja by som vám len chcel povedať, ako to dneska bude večer vyzerať. V prvom bloku vystúpi Fedor Frešo spolu s devčencami, soletkami. Sú tri dneska. Miška Hanzelová, Naďka Kyselicová a Ritka Polová. Ja, keďže som pribral asi 20 kg, sa volám Sojčie Pierko. No a zahráme blok nejakých pár pesničiek, 5-6. Fedor Frešo bude prezentovať svoju knihu Sidemen. No a aby ste boli uvedení do problematiky, tak ja som si tú knihu doniesol, tu mi venoval Fedor a napísal mi sem, že palí mu na vyplnenie večerov. No veľmi mi ich nevyplnil, boli len dva. Tá kniha je tak zaujímavá, že večery som tomu obetoval dva, čítal som to na jeden šup. A v prebale tejto knihy je napísané, že Fedor Frešo, to je tento pán, áno, teraz už má menej vlasov, jak bývalo zvykom kedysi, je ročník 47, áno, a bol organizátor hudobného života na Slovensku. Hral v legendárnych kapelách Soulman, Prúdy, Collegium Musicum, Fermata, bez ktorých si uplynuli 50 rokov bratislavského roku ťažko predstaviť. Okrem toho hrala aj v jazzovej kapele, ktorá hrala roky rokúce v Mamute, kade tade po baroch na západe, to bol tradicionál kluba T plus R band, áno. Takže je to muž z pozadia kapiel, sideman, to sa hovorí chlapom, ktorí hrajú rytmiku, to znamená basa a bicie, to sú sidemeni. Mužovia, muži v pozadí, áno. Takže v podstate hrával s každým, kto v slovenskom pop music, čo si znamenal aj v roku, či už to bol Dežo Ursini, Paolo Hamel, Marian Varga, Fero Griglák, Radim Ladík a nakoniec Peter Lipa. Takže v tejto knihe si môžete potom prečítať, ako to ozaj na Slovensku v tomto roku bolo. Kniha sa predávala za 13 eur. Fedor už ju teda, dá sa povedať, vypredal. Toto sú taká takzvaná rýchla dotlač, áno. Na Living Bluese, ktorý som absolvoval v sobotu, som ich tam sa míňali ako teplé rohlíky. A dnes máte šancu si ju kúpiť za 7 eur s tým, že vám Fedor môže aj podpísať. No takže dnes to bude tak, že v prvom bloku budeme hrať my. Ja som zábudlivý, jak takmer všetci skôr narodení. Keď si spomeniete a budete odchádzať, tak tento klub je členom prispievajúcim na nadáciu výskum na rakoviny. Takže je tam priesvitná kasička, ak hodíte za hrst drobných, nemusia to byť papierové, tak vám bude nadácia výskum rakoviny a tí najmä, ktorým to pôjde, veľmi povďačný. Tak si spomente, pri tej váze s veľkonočnými vajíčkami tá kasička je. Ďakujeme vám opred. No, prvá pieseň sa volá Delon, je to pieseň plná spomienok, pretože každá generácia má svoje idoly. Naše babičky mali Jean-Marie, Jean Gabin, naše kolegyne, rovesničky mali Delona, mali Belmonda a mladé dievčatá teraz možno majú toho Rytmusa, ja netuším, iný ma nenapadá ako Rytmus. No takže dnes začneme piesňou Delon. Delon, Delon, Delon. Alan Delon mal minulý rok 80 rokov, keď rýchlo rátam, tento rok bude mať, ak dožije 81. Takže... City sú rozbúrené more, chýbaš jak štvorka v ľavo hore. Láska je ako loďka vratka, nechceš byť viac než kamarátka. Vo vzťahoch viac jak jeden ľúbi, láska sú vyrazené zuby. To je tá pravá, to je ona, čo lono má len pre Delona. Snáď iba s tým by mravene padla, čo by bola spôsobná.
malé gesto, potlesku zanikajú slova, merala tvár je purpurová. To je tá pravá, to je ona, čo lono má len vredné lona, snad iba s tým by mrave nepadla, čo by bol aspoň od divadla. Na pravú stála nežnosť posál, keď srdce náhle zoprelo sa. Na pravú stála nežnosť posál, keď srdce náhle zachvelo sa. Pampine, pine, pampine, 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 pampine. Ďalšia pieseň sa volá Mína. Mína je text Gusta Dobrovodského, nášho kamaráda, ktorý zosnul pred 17 rokmi a nastúpia tu na soletky, dievčence, ktorú menoval Lidka Pohlová, Naďka Kyselicová, Miška Hanzelová. Jednoducho budú spievať so mnou veľmi známú hymnickú pieseň Mína. Tak počkaj ešte chvíľu, až položím mínu, až položím mínu za tebou. Tak počkaj ešte chvíľu, až položím mínu, až položím mínu za tebou. Do venca vpletiem ti črepinu a nenájdem si žiadnu inú. O tom, ako ťa mám rád, ti zaspievam. Do venca vpletiem ti črepinu a nenájdem si žiadnu inú. O tom, ako ťa mám rád, ti zaspievam. Tak počkaj ešte chvíľu, až položím mínu, až položím mínu za tebou. Tak počkaj ešte chvíľu, až položím mínu, až položím mínu za tebou. Budeš vidnúť a mať vysok pár hlav, som tak rád mal. Budeš vidnúť a mať zo pár hlav. Viem, že jednu z nich som tak rád mal. Tak počkaj ešte chvíľu, až položím mínu, až položím mínu za tebou. Tak počkaj ešte chvíľu, až položím mínu, až položím mínu za tebou. Tak počkaj ešte chvíľu,
až položím mínu a potom ťa ako kvety na lúke pozbieram. Tak počkaj ešte chvíľu, až položím mínu a potom ťa ako kvety na lúke pozbieram. Tak počkaj ešte chvíľu, až položím mínu, až položím mínu za tebou. Tak počkaj ešte chvíľu, až položím mínu, až položím mínu za tebou. Bielou kriedou chcem ti napísať nápis o tom, ako ťa mám rád. Napíš o tom, ako ťa mám veľmi rád. Tak počkaj ešte chvíľu, až položím mínu, až položím mínu za tebou. Tak počkaj ešte chvíľu, až položím mínu, až položím mínu za tebou. Dievčatá, môžete si sadnúť. No, moment, no tak budú hrať prirodzene aj spievať, len teraz, keďže propagujeme knihu Sidemen, tak dám slovo Fedorovi Frešovi. Ja by som sa chcel spýtať, hral som pesničku Gusta Dobrovoľského Mína. V čom máte čosi spoločné s Gustom Dobrovoľským? To je taká otázka, ktorú sme si ozaj nepripravili. Ja osobne teda neviem. Dobrý večer, mimochodom. Vítam všetkých, ktorí ste prišli. Asi tak polovička z vás sú všetko moji kamaráti, s ktorými si tykám, takže tých vítam úplne špeciálne. Tých, ktorých nepoznám, alebo ktorých len zdvorilo zdravie, tak tých zdvorilo vítam tiež. No, čo sa týka túto Pala Sojku, tak on si to všetko naštudoval. On si napísal poznámky. On si napísal otázky a hneď prvú, ktorú položil, je mimo napísaných otázok. O to ide. Ja sa pýtam, čo máte spoločné okrem pohlavia s Gustom Dobrovoľským? Ja si myslím, že s Gustom v podstate som nemal spoločné skoro vôbec nič. No tak pardon, to ti hneď skočím do reči. Hneď ti poviem, že ste mali spoločnú modrú knižku. Aha. No, Gustovi ju nedali z prozaických príčin, pretože to by bol totálny rozklad československej vtedajšej armády, myslím, tak ako si spomenul, že Fedor nie, snáď ty by si tam bol ozdobou, ale Maria Varga by tiež pravdepodobne zrútil túto armádu, keď bol s Gustom v jednej rote, napríklad. Áno, tak už teraz už mám po 60-ke, tak už sa môžem priznať všetkým. Tá modrá knižka bolo výsledok aktivity nášho veľmi dobrého kamaráta muzikantského, tiež hudobníka a ešte aj skladateľa. Môžem povedať to meno? Ivana V. Ivana V. Ivan V. bol populárny doktor na Bezručovej nemocnici a potom ešte všelikde inde, ktorý za minimálny poplatok tú modrú knižku dokázal vybaviť. Vybavil ju mnohým muzikantom a mne oznámil, že Fedorko, väčšiná škoda peňazí, ktoré si mohol za tie 2 roky zarobiť. Tak zaplatil som, požičal som si od babky 5 alebo 6 tisíc a dostal som modrú knižku trvalú. Po mojom potom dostaní začali vydávať v roku 69 dočasné preukazy o oslobodení a všetci ostatní, aj Ursíny, aj Prasťovacho, aj ja neviem kto, dostali nakoniec aj Hamel na vojnu, pretože im tie preukazy prestali platiť. Môj preukaz platí. Platil do 60. roku života
a jeho fotku som uverejnil aj v tejto knižke. Ale ja sa nenechám si teraz vziať slovo, lebo s Palom sa dosť ťažko debatuje. Lebo Palo je výrečný a má silný hlas. Ja som skôr ukecaný a hlas silný nemám. Tak si dovolím povedať, čo som si tak vymyslel cestou z domu sem. A to je možno, že nejaké také polovysvetlenie, ako vlastne došlo k tej knižke, k tomu Sidemanovi. Nikdy som sa nepovažoval za veľkého umelca, ale podarilo sa mi preplávať cez všelijaké úskalia a nejak si ma všimli tí, ktorí boli nakoniec uznaní za vodčie osobnosti, to znamená, že Varga, Ursiny a tak ďalej. A s týmito ľuďmi som sa spoznal vždycky v úlohe takého toho sidemana. To vyplynulo až v neskorších rokoch. A jedného dňa prišiel za mnou, alebo ja som prišiel za mojím synom Viktorom, ja mám dvoch synov, starší je Viktor, a povedal mi, že Fesi, napíš knihu, však čo, nebuď, oni, daj im to, všetkým to tam natri. A povedz všetci, akí sú k. Muzikanti poväčšinou sú k. No a ten ma tak nejak posmelil a ja už som mal aj tak nejaké literárne začiatky, pretože kedysi som si písal denník, ktorý sa stal veľmi populárnym a použil ho Marian Jaslovský v knihe o Ursíne, tuším. No a tak som si dodal odvahu a prispieval som do internetového časopisu Inzine, kde som písal, čo sa len dalo, a Peter Petro, skúsený literárny človek, žijúci v Kanade, mi povedal, že vraj dobre píšem. Tak sa mi to zapáčilo, že som si povedal, idem na to. A začal som písať knižku. Urobil som podľa môjho názoru jednu zásadnú chybu, že som tú knižku nepísal osobne ako Tomáš Berka, teda ako svoju osobnú históriu, ale len ako históriu muzikantskú. A preto mi jeden kamarát tu sediaci vyčítal, že v tej knižke nenašiel žiaden sex. Lebo to sa mi ako nezdalo vhodné miešať do tej mojej muzikantskej kariéry sex. Keby som písal knižku o sebe, tak to by mohlo vyzerať trochu ináč, ale mal som pocit, že to nikoho nemusí zaujímať moje osobné a takéto privátne veci, hoci by tá knižka bola aspoň dvakrát tak hrubá. Tak nakoniec to zostalo pri tom, ako náhle som to dopísal, Marenčín to vydal, tak som zdúpnil a zdesený som si to po sebe začal čítať s odstupom a zistil som, že sa to vôbec nedá čítať, že to je proste hrozné a že to musím prepísať celé, ako je. A to si myslím dodnes. Ale tá knižka sa síce trochu predávala, ale nakoniec aj tak nie dostatočne dobre na to, aby vzniklo nejaké druhé, vážne druhé vydanie, alebo tretie, alebo 20. A tým pádom to už asi zostane len v nejakých tých snoch. A neviem si predstaviť, že by som vrazil do toho neviem koľko tisíc eur a vydal by som opraveného sidemana, kde by som doplnil aj nejaký ten sex, aby mali moji priatelia radosť. Čiže ostane to tak, ako to je. To sa týka tej knižky. Všetko, čo tam je, je pravda. Nemal som pocit, že tam niekomu veľmi niečo natieram. Akurát včera mi to nejak tak čudne, včera som stretol Petra Lipu a niečo mi tam pripomínal, že on má moje knižky veľmi rád, že tam tak pekne píšem napríklad o ňom ako o spevákovi. Tak to ja som už na tom sedel niekoľko hodín, aby som tie ostria vygumoval a niektoré veci sa nakoniec vôbec do knižky nedostali, pretože som si povedal, že to nestojí za to, aby som si narobil nepriateľov. A tak isto, ako som to nechcel, sa to aj stalo. Existuje jeden človek, ktorý je textár Kamil P. Nie, P. A tento človek, on tu našťastie nie je, ale on by to ani neprišiel, on ma nenávidí. On sa ani nedokázal zdržať toho, keď som sa s ním niekde stretol, jak mi povedal, že ty choď, mizni, preč, už nikdy. A keď mám 70, tak tam ani Mariana nezavolal, ani kolegium muzikum, a mňa už vonkoncom nie. Lebo som proste niekde som nenapísal som o ňom, že je najmudrejší, ale ja neviem, čo som sa ho dotkol. Niektorí ľudia sú čudní. Stojím si na kávu. No.
Čiže toto sú také moje nejaké také postrehy k tej knižke. A teraz už zase si dovolím dať slovo Palovi, riskujúc, že už sa nedostanem k tomu nikdy ja, ale nevadí. A Palo sa ma teraz môže spýtať, čo si tam našiel na tom papieri, povedz. No, v podstate ja tu mám napísaných tých 6 pesničiek, aby som v rámci sklerózy nezabudol, ktoré to budú, aj z čoho začíname hrať. No ale napriek tomu sa ťa opýtam, že by si mohol povedať, trebárs, možno by to niekoho zaujímalo, o soulmenoch, o takých najvychytenejších zo skupenia, kde si naozaj hral. Ono je to čím ďalej... No, prepáč, ja som napríklad stretol Deža Urciniho a ten vyzeral celoživotne nasratý. Ja som ho nikdy nevidel usmiať sa napríklad. Aké máš ty s ním skúsenosti, aj keď je teda už na druhom brehu rieky? Ono, tie najstaršie veci sú najlegendárnejšie a Urciniho kariéra predtým pred Soulmen boli Beatmen. Oni odohrali 80 koncertov, Soulmen sme odohrali ani nie 50 a o tom všetci hovoria. Nikdy žiadne poriadne stopy po Soulmen nezostali, len jedna EPčka v Pantone a všetky tie ostatné pesničky proste zmizli zo sveta, lebo sme sa rozhádali a rozpadli skôr, než z toho mohla vzniknúť nejaká LP. Napriek tomu, že Urciny potom vydal ešte asi 20 ďalších albumov, tak stále spomínajú na túto éru Soulmen, hoci tá bola taká, by som povedal, úplne... To bolo ešte také chlapčenské nejaké roky, keď ešte Urciny bol nevycvávaný, mládenec, slobodný. Veľmi podobná situácia nastala aj u Pala Hammela, ktorý vydal tiež aspoň 28 platní a všetci stále spomínajú tie zvonce zvonky, neviem prečo, ako tú prvú. A on to ani tak moc nemá veľmi rád, lebo tam zase je hlavná hviezda Marian Varga ako skladateľ. No a tam je určitá paralela. Čo sa týka Soulmen, to bola priateľská kapela, že boli s Husiným takí priateľia, že ja som s ním chodil na rande. Je to tam aj v tej knižke napísané. Chodil na rande s Vierou Feglovou, možno, že niekto poznáte. Veľká šajba na národopise dnes. Ja som bol tretí tam, na tom ich rande. Boli sme stále spolu, Silvestre sme spolu trávili. Boli sme na výletoch v Brne, v Prahe. Strašne sme sa mali radi s Dežom Urciným. Až v jedného dňa zistil, že som úplný blbec a vyhodil ma aj Vlada Malého. A už sme sa len tak niekoľko mesiacov pred jeho smrťou dokázali aj stretnúť a aj povyprávať. Ale to už bol veľmi chorý a zlomený človek. Čiže ja ani celkom neviem splniť toto Palové prianie a hovorí o nejakých Soulmen, čo ja sa pamätám, však to bola krátka doba. To bola úplne iba taká epizóda vlastne v muzikánskom živote. Tak ja ako sklerotik, keďže na záver zahráme Demen Plus, ano, to je taká autorská moja pieseň tiež, súvisiaca s demenciou, nepamätáme si, čo bolo pred hodinou, áno. Ale pamätáme si, čo bolo pred 30-40 rokmi a je tu iste veľa pamätníkov, ktorí chodili do Pinkáča, Pionierského paláca. Mne sa tam povalujú slovenskí prezidenti, kedy si tam chodili deti. Ja som tam sám navštívil plavecký krúžok, hoci som sa tam nikdy plávať nenaučil. Divadelný, spevácky a turistický, ktorý bol základom trampskej osady Netopier. Dokonca tam začínali aj naši spolužiaci, Mariana Lubuškyová tam spievala violane, Lujo Paškovič hral kláves a Vlado Zúkal basgitaru. Potom až došli tí ozajskí olaňáci. No tam tiež spomínaš tej knihe túto epizódu z Pionierského paláca. Potom je tam spomenutá epizóda z Véčka. Proste sú tam mená, ktoré boli frekventované v bratislavskom hudobnom živote. Tam boli známe jazzové piatky, ktoré tam začal poriadať Peter Lipa, áno. Ja osobne som mal preukaz číslo 50 do Véčka, ale prirodzene chodil som zozadu, lebo Lubor Maťatko s Imrom Hancom boli kamoši, púšťali nás zadarmo a za to sme museli zbierať a umývať poháre po opilcoch. Takže to sú epizódy, ktoré ty tam tiež spomínaš v tej knihe. Ja by som potom prešiel teda, keď už osobne nemáš čo tak ďaleko povedať. Bola tam spomenutá v knihe Pražská anabáza tvoja. Čo bolo Pražská? To už bolo asi 10 rokov neskôr. No veď to je jedno, kedy to bolo, že Praha stojí dodnes. Áno, Praha bola
mojom živote veľmi zaujímavá kapitola. A síce začalo to tak, že som robil hudobného redaktora v rozhlase, v HRP, to je hlavná redakcia propagandy, a dával som muziku do mikrofóra, do signálu a do modrej vlny. Vyberal som pesničky aj americké, ktoré som si žiarlivo strážil v skrini. A potom prišiel za mňou šéf-redaktor Ivičič a povedal mi, že moja práca je dobrá a že by som sa mohol stať šéf-redaktorom, ale to by chcelo, aby som vstúpil do... Kam som tam mal vstúpiť? No, že... To by som chodil na to bumla, že... No a v tomto som, teda ja som, čo som mal urobiť, no? No nikam som nevstúpil prirodzene, ale sedel som doma a naraz mi zavolal Ladík z Prahy, že chlapé, že poď s náma hrať, no tak tým pádom to bolo jasné. Dnes som dal výpoveď z rozhlasu, na buml som nechodil, tam by som asi umrel na tom bumli, neviem, kto tam z vás niekedy bol. Tak som sa dal do tej Prahy, vtedy sa nedal zohnať v Prahe ani privát, takže to bolo úplne zlé. Skupina Blue Effect fungovala, ja som stále pendloval z Bratislavy do Prahy. Ani to nebolo bohvejak dobre, no ale bola to vtedy dosť veľká sláva. Hrali sme jak blázni asi 150 koncertov ročne. Natočili sme platňu a pre istotu v Opuse, lebo oni boli debili a nevedeli vybaviť nič. Tak ja som vybavil platňu v Opuse. A tam zase bola problém, lebo Rosenka, Rosička, blablá, to je česká ľudová pieseň a nemôže sa na slovenskom vydavateľstve objaviť česká. Až potom redaktor Viktor Sarka objavil, že hej, padá Rosenka, je aj v slovenskom spevníku. A tým pádom sa z Rosenky stala slovenská ľudová pieseň a tá už na opusácké vydanie mohla ísť. To je celá táto história. No a potom sme sa rozhádali a odišiel som. Ja tvrdím, že som odišiel, oni tvrdia, že ma vyhodia. Vyberte si. Vyhodili. A to je večne, to je stále. Všetky kapely, ktorých som odišiel, alebo som bol vyhodený. To je vec pohľadu. A všetky kapely, do ktorých som prišiel, boli lepšie než tie, z ktorých som odišiel. Čiže najhoršia kapela, z ktorej vás vyhodia, a najlepšia je tá, do ktorej práve sa chystáte vstúpiť. Teraz je najlepšia kapela Pavla Sojka. To fakt je ten, že instintných hráčov, takých, čo nevedia hrať a hrajú, ale majú tu drzosť vyliesť na pódium, není veľa, áno. Teraz na Facebooku bol spomínaný Rudo. Rudo bol známy cigáň, vtedy ešte Rómovia neboli. Známy cigán, ktorý hrával na Korze a kdekade pod Michalskou bránou na Miletičke. A on jedného dňa hral hrebeňom prirodzene. Hrebeňom. Na trhovisku prirodzene. On bol všade jednoducho, ale ináč bol z Plaveckého štvrtka, záhorácky cigán. No. Hrával a jednoducho raz došiel za Jurom, kamarátom, ktorý hral pod Michalskou bránou. Juro Harušťák a došiel za ní, že starý, posúchaj, nemôžeš mi pošťať jednu strunu? A on sa pýta, že akú? No mne je jedno, ja zahrajem na každej, hovorí. Takže, keďže Fedor práve telefonuje, tak musím ešte chvíľku vyprávať, no pošli ho do prdele. Zober si basu, ak chceš. Keďže mal taký smutný príhovor, zakončil to smutným príhovorom, ja zahrám smutnú pesničku, ktorá sa volá Mramorová tvár. Je to taká pohrebná pieseň, pretože ja som hrával, pracoval som ako brigádnik aj v krematóriu svojho času a aj na židovskom cintoríne. Tam sme čistili cintorín, takže cintorínu mám blízko, tam už ľudia nehryzú, ani sa nehádajú, ani nevyhadzujú nikoho z hrobu. V tvári sa ti nehol ani sval. Hlady v očiach tie som nezbadal.
aj tam si, a iba Bohy pliec. Čiernu truhlu a matný blinkot sviec. Zabudol som akordy. Nevadí. No pýtaj sa ďalej. Počkaj, musím sa naladiť. Da-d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 a-
ten výpadok na začiatku bol z toho obrovského nadšenia, ktoré tu mám, a trémy. Ďalšiu pieseň, ktorú zahráme, bude to pieseň, ktorú som venoval môjmu otcovi. V sobotu bolo Jozefa a môj otec sa volal Jozef. A keď mal 80 rokov, tak som mu zložil pesničku s najdlhším názvom, aký ja poznám, volá sa Správa rodine a priateľom o mojom zdravotnom stave pri príležitosti dožitej 80-ky. Dlhší názov má len jedna železničná stanica na Islande. Takže, no bohužiaľ, chcel som to takto vyzahrať aj na 90-ku, len týždeň predtým odišiel na druhú stranu rieky, takže už sme to nestihli. Otec bol zakladateľ ekonomickej kybernetiky na Slovensku. Mal hlavu menšiu odo mňa, asi o dve čísla, ale vestili sa mu tam obrovské vzorce. No a celý život učil na Vysokej škole ekonomickej. Tam 55 rokov pôsobil. No a keď som sa ho pýtal, dokedy bude učiť, tak tvrdil, že dokedy udrží moč a kriedu. No tak krieda sa mi nerimovala do ničo, tak som kriedu nahradil pohárom vína, takže refrén bude taký, jak on chcel, teda celý život učil. Na zdravie volám, držím oč a v ruke pohár vína. Na zdravie volám, nebola to vždy len moja vina. Na zdravie volám, držím oč a v ruke pohár vína. Na zdravie volám, nebola to vždy len moja vina. Na jednom oku zelený zákal mám, do druhého oka a možno šedý príde sám. Na zdravie volám, držím v ruke pohár vína aj s močom. Na zdravie volám, nebola to vždy len moja vina. Cukrovku máš tiež, sladký krémeš a hlasno volá. Cukrovku máš tiež, volá puding spoza stola. Na zdravie volám, držím oč a v ruke pohár vína. Na zdravie volám, nebola to vždy len moja vina. Rozlievam a chcem vám naliať ďalší pohár vína. A ešte nezabúdam a večer zájdem si aj do kina. Na zdravie volám, držím moč a v ruke pohár vína. Na zdravie volám, nebola to vždy len moja vina. Pani papina da tina da padina vinera. Pani patina patina ta ta tina tina ma pen. Pani patina da pani pani ma de ma de. Tak je to tak, ako to má byť. 80-ke a naučiť sa s týmto žiť.
to tak, je to, je to tak, ako to má byť. 80-ke pokúsiť sa si vypiť, oh yeah. Na zdravie volám, držím oča v ruke pohár vína. Na zdravie volám, nebola to vždy len moja vina. Na zdravie volám, držím oča v ruke pohár vína. Na zdravie volám, chcem, aby tu bola vždy len psina. Tatko chcel mať vždycky veselý pohreb, ale bolo mi to blbé hrať mu do pritruhle, takže som si to odložil až na dnešok. V podstate chcel som sa Fedora spýtať, keď už tu máme takú nostalgickú chvíľku, spomínam na svojho tatka, čo ty na tvojom tatkovi? Ten bol veľký, hudobný človek. Tatko? Tatko bol v pohode. Ja som nebol v pohode. Tatko v 20 rokoch bol šéfom opery hlavne. Tatko prišiel zo Spišského Štiavnika do Bratislavy, kde sa ho na konzervatóriu ujala jeho staršia sestra, Zita Hudcová Frešová, ktorú považovali za moju mamu, ale to bola chyba. No a on bol zázračné dieťa. Jeho otec Bohdan Frčo sa narodil. Frčo, my sme Frčovci. Premenovaní. Aj Paolo Frešo je vlastne Frčo. Tak aj dopadol. No a môj tatko vyštudoval a potom išiel do Talianska a keď sa vrátil, tak už bol šéfom opery, pretože bol naozaj ťažký talent. On mal uši najúšovitejšie, aké si vie človek vôbec predstaviť na muziku. Všetko si zapamätal, ale vedel hrať na klavír a dirigovať a všetko možné. Ale spievať veľmi nevedel, čo je, sa prejavilo aj na mne. No a tatko bral mňa ako nepodareného syna, ktorý sa prestal učiť na husle. A niekedy okolo 15 som začal babrať basovú gitaru, čo považoval za neškodnú, ale úplne zbytočnú zábavu. Až do toho momentu, kedy v roku 72, nie, skôr v 67. išiel do V-klubu a vypočul si Solumen. A tam mu povedali, že on musel od niekoho počuť, že to vraj je dobré. Tak potom bol spokojný. Ale on mňa nedokázal pochváliť nikdy. Čo ja nedokážem moje deti pochváliť. Ani v 72., keď sme už potom hrali Collegium Musicum, sláva veľká, tak išiel tam, povedal, že dobre, ale vychválil to inde. Mne sa to dostalo do uší z iných nejakých zdrojov. Ale takto sme prežívali a on nakoniec pochopil, že bude asi lepšie, keď mi dá pokoj a nechá ma robiť si takúto muziku a že nebudem pod jeho starostlivými rukami v orchestri divadelnom hrať na bicie. On chcel, aby som tam išiel hrať bicie. Lebo tam by ma mal pod palcom. To by bolo výborné, keby som ja hral bubny a tatko by to dirigoval. To je úplne chore. Ale nakoniec dobre. Aj na tú konzervu som sa nakoniec dostal. Aj som nejak skončil. Čiže to sa týka tatka. Potešil som ho, keď som po asi v 20 rokoch konečne tú konzervu skončil, lebo kvôli Big Beatu ma neustále vyhadzovali. A skončil som v apríli konzervatórium a v júni tatko zomrel nečakane na infarkt. A tým pádom aspoň odchádzal do sveta s tým, že som konečne aspoň tú školu dorobil. To je
téma, na ktorú sme sa už pripravovali s Palom, a síce ľudia, ktorí boli a už nie sú. A mňa samozrejme opustilo zo pár aj mojich spoluhráčov. Ak nehovoríme o tých, ktorí sa motali okolo a s ktorými som nikdy nehral a ktorí tiež opustili tento svet, muzikanti, tak z tých, s ktorými som ja fungoval, proste zomrel Dežo Ursíny a z prvej kapely, teda od Prúdov, tam zomrel gitarista Peter Saller. On bol odsťahovaný v Nemecku, prišiel do Bratislavy na návštevu a na lavičke v parku na nábreží proste zrazu zosnul. No a aké boli ešte ďalšie odchody? Boli sme v skupine Fermata, kde sa na aute zabil bubeník Karol Olách. Ďalší opustil proste svet. Mal niečo vyše 20 rokov iba. A kto mi ešte tak odišiel, zomrel. No, z neskorších časov už potom, to už boli starí chlapi, ktorí už mali nárok. Fero Karnok, trombonista, z tradicionálu zomrel. A kto ešte? Pripomeň mi. Vásko spoluhráč. Kto? Ja aj tí chlapci, ja som s nimi nehral, ale samozrejme, že Cintorín je plný muzikantov. Stano Herko, Marian Bednár, z Bitmenov, ja neviem, Milo Pavelka z Batoncov, a tých je strašne veľa. No, musíme sa s tým nejakým spôsobom vyrovnať. Ja som svojho času začal hlásať o sebe, že vraj som najstarší fungujúci Big Byťák, ale už ma minimálne dvaja predbehli, a síce jeden z nich je Peter Koreň, ale on nie je Big Byťák. Takže Peter Koreň je starší odo mňa. Aj Peter Lipa je starší, ale on nie je Big Byť, on je otec jazzu, tak jak môže byť Big Byťák. A potom ešte ten gitarista od Buttons, ten, jak sa ten volal? Pavlovčín. No on je ešte starší odo mňa, ale to sú také výnimky. V každom prípade, ja som sa fajnovo dožil vysokého veku, už budem mať na chvíľku 70, a všetci sú mladší, všetci boli odo mňa mladší, dokonca aj slávny Marian Varga je o 3 týždne mladší ako ja. Samozrejme, že to nerobí veľmi dobre, lebo vtedy, keď ja oslavujem nejaké výročie, tak vtedy oslavuje s veľkou pompou aj Marian. A ja som potom taký chudák, ja som potom sideman, no. Tak potom sa nemôžete diviť, že som napísal knihu. Ale chcem ešte povedať jednu vec. Síce ono sa to, tá kniha nejak objavila medzi ľuďmi, občas sa mňa niekto prišiel, nechal si ju podpísať, čo ma vždycky potešilo. A posledné nejaké také 2-3 roky sa po nej ako zľahla zem. Ono sa to niekde postrácalo. Vydavateľ to nemal, knihkupectva to nemali, nepredávalo sa to, lebo to nebolo, a nebolo to preto, lebo sa to nepredávalo, proste nejak sa to zmizlo. Až ku podivu, naraz sa objavila jedna paleta tých kníh v lacných knihách. A nejaká renesancia sa udiala. Posledne nejaký srdciar, ktorý mi montoval stroček na srdce, si nechal podpísať rovno 4 pre kamarádov. Takže som sa veľmi potešil, a tým pádom nie je pravda, čo tu hovorí Paolo, že to je nové vydanie, to je plná blbosť. To je zbytok, ktorý ja som od vydavateľa celý kúpil. To znamená, že ja tú knižku mám v garáži a už som jediný, ktorý ju má. A tak som si povedal, že keď by sa stalo, tak idem do vlastných kníh, tam ešte povedali mi, že si mám založiť nejakú web stránku, že Sideman. Áno, sa to nakoniec strelí. To znamená, že ja mám celkom veľkú garáž a tam sa to všetko zmestilo, a malú časť toho si zobral Palo Sojka, ktorého som učinil aspoň na tieto dni svojim obchodným agentom a distribútorom, a tým pádom je to jasné, knižku má on, a ja už dávno som si prestal myslieť, že z toho zbohatnem. Taký ten Šebo, ten napísal tie knižky o 50., 60., 70., 80., 90. rokov, a to sa predávalo jak rožky. A tomu predali veľa, veľa knih. Potom prišiel za mňou Andy Hric, ktorý mi spôsobom sebe vlastným oznámil, že jeho knižka vyšla 20 000-ový. A ešte niekoľko vydaní bude. A v Čechách to vydajú, a v Nemecku, a v Anglicku, a v Amerike, a na Islande. A 10 miliónov.
Tak taký dobrý som není. No a tým pádom vlastne máš ešte na mňa niečo, Pálko, môj pekný? No, ja zahrám teraz, keďže dneska sú všetci single a nikomu sa nechce ani ženiť, ani vydávať. Ľudia žijú, ako sa za našich časov hovorilo, pod kríčkom. Ja som mal ambíciu tiež sa neženiť svojho času, áno. A potom jedného dňa, no preto to spomínam túto ženbu, lebo 19. marec bol deň, kedy som sa ženil dvakrát. Prvý a posledný zatiaľ. No a prúser bol ten, že raz som, sme točili taký film s pani Kolníkovou. Pani Kolníková tam hrala s nami v takom filme, že Prvá láska. A v tej prvej láske ja som nejakým nedopatrením spomenul, že som sa oženil hlavne preto, že mi v robote slúbili byt. Áno. Na čo konto sa mojej manželky, teda už teda bývalej, zo niekoľko kamarátok telefonovalo, že som jedno neokrouchané hovedo, pretože som sa neženil vraj z lásky, ale kvôli bytu. Tak jednoducho, no tak to bol súvisel aj z lásky, ale keď nám dali byt, tak bolo to fajn. No. A jednoducho ja som napísal teda pieseň Biele vrany. Biele vrany dneska všetci poznáme z televízie, áno. Učiteľ Žarna je biela vrana. Ten poukázal na zlodejinu v jeho škole v Košiciach. No prirodzene vyhodili Žarnaja zo školy a zlodej tam ostal, áno. V Piešťanoch odhalili trojnásobne predražené CT prístroje, áno. Prirodzene neviem, čo sa stalo tým doktorom Suchánkom, áno. Ale zlodejov zo Smeru nechali tam, akurát súdruh Baška odišiel z predsedníctva parlamentu. Takže Biele vrany napríklad je, Biela vrana je učiteľ Vlado Crmoman, ktorý učí hudobnú výchovu na Združenej škole Novohradská ulica, kde viacerí z nás chodili aj maturovali. No a ten práve bojuje za školské záležitosti. Moje biele vrany boli o tej svadbe. Takže zahrám pieseň Biele vrany. Rád teraz pozerám aj na šedé brány. Odstrelil som z duše a prízrak bielej vrany. Rád teraz pozerám aj na šedé brány. Odstrelil som z duše. Pozerám aj na šedé brány a odstrelil som z duše
No musím je tu trošku urýchliť. Poslednú pesničku, ktorú zahráme, bude sa volá ten slúbený Dement Blues. Fedor, keby ešte mal chuť povedať niečo o mamutej ére, jazzovej mamutej ére. Vidím tu aj Jana Petríka, zvukára, ktorý tam fungoval celé roky, rokúce. Tých ér bolo samozrejme milión kadejakých, ale éra mamuta sa mi veľmi páčila, pretože som býval 200 metrov odtiaľ a tým pádom som sa nemusel tam voziť autom a mohol som tam lochať, koľko som chcel. Nejakým spôsobom ma zavolali do tej kapely, ktorá sa volala T plus R band, to znamená, že tradicionál a revival jazz band, alebo Tono Rakický jazz band, alebo ako už len chcete. A stal som sa tam proste, síce s určitými veľkými výhradami väčšiny členov, pretože som bol Big Byťák, ako to bolo pejoratívne myslené, Big Byťák, zle. No ale tak som sa tam udržal, až kým ma potom vyhodili, tuším, tiež. No. A ten Mamut bol celkom fajn, tam som celkom rád chodil, tam som sa zoznámil s milión ľuďmi. Boli sme s Janom Petríkom tu prítomným sediacím, veľmi úzko spojení na rôznych zájazdoch, kde sme si vymysleli veľmi lichotivú prezývku navzájomnú, ktorá nie je reprodukovateľná. No a tak to nejak tak fungovalo. Potom sa to skončilo s veľkým výbuchom, s veľkým neviem čím, nakoniec ani neviem, kto koho vyhodil, ale po nejakých časoch sa mi podarilo zmontovať ďalší Dixieland nahromadu a ten sa volal Tradicionál klub Bratislava, kde zase fungoval Jano Petrík a história sa tak trochu opakovala. No a nakoniec sa to celé spojilo, že už síce Dixieland skoro nehrá, ale aspoň dvakrát do roka ideme s Lipom hrať na tzv. Jazzovú loď Petra Lipu. Wow. No. To je celá moja Dixielandová kariéra. Niektorí ma potom začali považovať za jazzmena, ale nie dosť dobrého jazzmena na to, aby som sa dostal do slovenskej jazzovej encyklopédie, čo ma veľmi rozhľadilo, lebo bola to nejaká pani Kajanová, profesorka na škole, ktorá písala knižku o bratislavskom jazze, kde som si to otvoril a som sa tam hľadal a som sa tam hľadal dodnes. Nie som jazzman, tak kašľajem na to. Budem radšej folker, tuto spal. Ďakujem za pozornosť. Takže tento blog ukončíme piesňou Dement Blues, ako som avizoval. Stačí na mňa pozrieť a zbadáte, že som už taký troška dementný. Spomínam si, čo bolo v detstve, jak sme hrali na skovávačku, chytačku, kade tade, pred školou sme sedávali na rajskej. Takže zahráme Dement Blues. Ti pom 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 p
ježuchu, čo mi to lezie po bruchu, po bruchu mi lezú vračiaky. Z našej strany všetko, Miška Hanzelová, Naďka Kyselicová, Lidka Polová, Fedor Frešo, Sojčie Bierko. Teraz ja začnem predávať tie knihy, áno. A prosím vás, predvčerom sme boli na jazze Living Blues, áno, v Petržalskom dome kultúry Lúky. Tam sa zhrčilo toľko ľudí, vykrikoval som to heslo Utvorte koridor, áno, utvorili koridor. A išiel som sa utrhať, ak som predával, no. Takže hneď to rozbalím. Fedor, drž mi palce.